Možno mnohí ľudia poznajú môj príbeh a až keď človek je úplne na kolenách alebo na dne, až vtedy si uvedomí, alebo vtedy to možno precíti, že kedy je dobre a kedy je zle. Kedy sa cítime, že máme pohodu a kedy nemáme. A vtedy až človek zrazu chce znova, aby sa mal dobre. A možno, že až vtedy je ochotný niečo pre seba urobiť. Urobiť niečo pre seba aj pre svoje duševné zdravie. Pretože jedine vtedy, keď sme v harmonii, alebo keď sa tak nejak vnútorne, kde si v svojom vnútri, veď vy viete, kde to asi je, keď cítime, že je to fajn, tak vieme vyriešiť aj tie ťažké problémy, možno, že aj problémy, ktoré máme v rodine. A tým, že mám dceru, ktorá je mentálne postihnutá a niektoré tabu som už prekonala, tak som prestala vnímať ako tabu aj tému psychiatria, doktor psychiater, ktorý vám môže pomôcť. Dnes je strašne veľa stresov, ktoré na nás útočia zo všetkých strán. A náš život dnes je veľmi ťažký. A o mnoho ľahšie, myslím si, padáme do takých šliakých bahničok a škaredými slovami by som to nazvala, ale nechcem. A o to viac je dôležité, aby sme vedeli pocítiť, že potrebujeme pomoc a hľadať tú pomoc. Možno, že prvá vec je, treba ísť na túto stránku Ligy za duševné zdravie, ale nezostaňte len tam. Keď potrebujete, normálne sa obráťte na odborníka. Ja teraz cvičím, teraz síce menej cvičím, musím sa priznať, cvičím jogu, veľa dýcham zhlboka a keď príde znova takéto ťažšie obdobie, tak zvážujem, zvládnem to ešte sama, alebo už potrebujem ísť za odborníkom. Mám kamarátku psychologičku, k ktorej chodím pravidelne, rozprávam sa s ňou, preberieme všetko, čo treba a niekomu to robí kamarátka. Máte takú svoju slečnú dušehojivú alebo kamaráta dušehojivého, s ktorým si môžete prejsť všetky svoje bolesti, hlavne tie bolesti, ktoré máte v duši. Ale sú ľudia, ktorí nemajú nikoho takého. Ale máme odborníka, máme tu človeka, ktorý vie pomôcť práve v takejto situácii. Preto si myslím, že hľadajte tú pomoc, aby ste sa mohli usmievať, aby ste mohli znova pozerať na veci okolo seba, tešiť sa z toho, že svieti slnko, že je tu jeseň, že sa listy začali sfarbovať do krásnych farieb, že vtáky ešte stále čvírikajú, že sa na vás niekto usmiel. A keď sa na vás niekto zamračil, možno, že je to práve ten, kto by potreboval tú pomoc.